Ahoj, volám sa Andrea a toto je moja 9-mesačná dcerka Peťka. Neviem, koľko detí máš doma ty a či sa ešte pobehajú po byte v plienkach, alebo sú to už odrastení školáci, či dokonca dospeláci. Jedno viem však celkom iste, že im dávaš všetok svoj čas, celé svoje srdiečko, obetuješ sa a naháňaš každý deň. S mnohými maminami som sa rozprávala nedávno a poviem ti, všetky nás trápi jedna vec. A to je, ako sa popri dieťati realizovať. Ako si nájsť čas aj na svoje záľuby. Ako možno pracovať z domu a zarobiť si, doniesť peniaze do rodinného rozpočtu bez toho, aby sme museli ísť na 8 hodín do práce, stresovať sa a hlavne byť ďaleko od našich detí, ktoré nás tak veľmi potrebujú. Poviem ti, aj ja nad tým rozmýšľam každý deň, pretože nechcem odísť od Peťky. Chcela by som robiť niečo z domu, niečo, čo ma bude baviť, naplňať, niečo, čo ma nebude stresovať a hlavne do čoho môžem neskôr zapojiť aj svoju dcérku. A tak som urobila jednu vec. Sadla som si, zobrala som si pero a papier a začala som spisovať. Začala som spisovať zoznam vecí, ktoré dokážem ja ponúknuť tomuto svetu. A poviem ti, ten zoznam bol celkom dlhý. Napríklad, máme veľmi dobrý foťák a dokázala by som nafotiť krásne fotky aj tvojej rodiny a tvojich detí. Alebo pečiem výborné roll tortičky, kde nepoužívam ani múku, ani cukor a preto sú výborné na detské oslavy, kde ich môžu jesť aj deti. Alebo žila som dlhé roky v zahraničí a preto sa prirodzene rozprávam doma so svojou dcerkou po anglicky. Teda ja rozprávam na ňu zatiaľ. A preto by som vedela zobrať ďalšie 2-3 detičky a ponúknuť svoje hodiny angličtiny alebo popri kočikovaní zobrať nejakú mamičku a učiť ju po anglicky. Dokážem vám pomôcť hľadaním práce, navrhnúť dobrý životopis, dokážem vám namalovať krásny obraz do obývačky, pomôcť so strážením detí. Je toho veľmi veľa, čo je zlatíčko. Je toho veľmi veľa, čo dokážem ponúknuť svetu. A viem, že aj ty dokážeš. A nielen, že dokážeš, ale aj to prirodzene robíš. Aj ty si tá mamina, ktorá si prirodzene kreslí alebo fotí, keď má trošku času. Urob z tých fotík alebo z tých kresieb pohľadnice alebo kalendáre a predaj ich. Aj ty si tá mamina, ktorá tento rok zavarila 30 pliaž čerešní a potrebuješ len 20. Ver tomu, že sa nájde veľa detí, ktoré ocení tvoje kompóty zo záhradky a nie plné chemikálií a pesticídov zo supermarketu. Aj ty si tá mamina, ktorá sa prirodzene rozpráva so svojím dieťaťom po anglicky. Zober ďalšie 2-3 deti od susedov a ponúkni svoje hodiny angličtiny. Každá mamina niečo dokáže. Poznám mamičky, ktoré majú veľmi šikovné ruky a robia rôzne handmade hračky, alebo štrikujú alebo háčkujú čiapočky. Poznám maminy, ktoré sú zamerané na krásu a vedia robiť skvelý make-up alebo ostrihať vlasy. Poznám tie, ktoré sú zamerané na zdravie a vedia ti upraviť jedálniček, aby si napríklad schudla po porode alebo urobiť dobrú masáž. Potom poznám také, ktoré majú skúsenosti z práce, čo bavitko, a vedia ti urobiť napríklad finančnú analýzu, pomôcť účtovníctvom alebo urobiť prieskum trhu. A potom poznám také, ktoré možno nie sú také talentované alebo nemajú pracovné skúsenosti. Na druhej strane sú o to ochotnejšie prísť ti pomôcť s požehlením, umytím okien alebo postrážením tvojich detí. Chcem tým povedať, že každá mamina na Slovensku dokáže niečo ponúknuť. A preto každá mamina sa môže realizovať, privyrobiť si a každá mamina sa môže stať malou podnikateľkou. A preto aj ty si dneska sadni, zober pero a papier a napíš si zoznam vecí, ktoré by si ty dokázala ponúknuť. A potom neváhaj, pridaj sa do našej skupiny na Facebooku, ktorá sa volá Čo dokáže mama a postni tam svoje veci. Postni svoje tovary a svoje služby a zdieľaj. Daj tam fotku, daj tam konkrétnu cenu, za ktorú svoje tovary a služby predávaš a miesto, kde ich realizuješ. A potom našu skupinu zdieľaj medzi ostatných ľudí a medzi ostatné mamičky, ktoré sa chcú realizovať a privyrobiť si. A ja urobím všetko preto, aby sa tvoje výrobky a služby dostali ku konečným zákazníkov. A spoločne ukážeme svetu, čo dokáže mama.